piatok 22. mája sa kluby Fortuna Ligy dohodli na pokračovaní najvyššej súťaže. Podľa hlasovania schválili mústva dohratie sezóny v skrátenom modeli, keď sa namiesto desiatich kôl odohrá iba 5. Nikto z Fortuna Ligy nevypadne. Tá debata bola živá, treba povedať, a, a, a tých, tých možno aj problémov nastane veľa, ale my sa o to musíme pokúsiť, tak ako som povedal, pre nás je povinnosť voči všetkým, aj partnerom, aj ľuďom, aj fanúšikom, pokúsiť sa o to, ja verím, že sa nám to podarí a, a hlavne tá doba tomu nahráva, aby sme to skúsili. Bolo to rušné, bolo to, bolo to e, niekedy e, až emotívne, ale, ale dôležité je, že naozaj sme sa dostali k tomu pozitívnemu, že ideme to skúsiť spoločne a to je odkaz. Z 12 družstiev najvyššie súťaže tri hlasovali za dohratie kompletného programu, a to Slován, Žilina a Trnava. Jedno za ukončenie sezóny, a to AS Trenčín A8, Dunajská streda, Michalovce, Ružomberok, Zlaté, Moravce, Senica, Serednitra a Pohronie za skrátený model. Toto rozhodnutie vyvolalo širokú diskusiu na sociálnych sieťach. Negatívne bol hodnotený najmä fakt, že v zostávajúcich piatich kolách v podstate o nič nejde, keďže Slovan má na čele 10 bodový náskok a odpadnú aj dramatické boje o záchranu. Fortuna Liga by teda mala pokračovať od 13. júna. Či zostane táto verzia konečná, alebo nás čakajú podobné čachry ako nedávno v najvyššej hokejovej lige, ukáže čas. Pozitívom pred tým FK Pohrone je to, že aj v budúcej sezóne sa predstaví v najvyššej súťaži.